No, prečo pláčeš teraz? Maminka! No, teraz pláčeš. Keď ťa čert zbadal, tak zrazu už je zle. Ale... Čerti sú najhnusnejší. A prečo by mali byť najhnusnejší? Oni sú aj hlúpi, oni nevedia, čo majú komu robiť. No, oni vedia dobre, čo majú komu robiť. Ja vymastí poriti. A ty dobre vieš, že si neposlúchala. Nechcem. Nechceš? Ale keď ma odbije, ja to poviem mame, nech to bude. Mama sa ako palica, dá mu po papule. No dá mu po papule, lenže ty, maminke, čo robíš? Na maminku hučíš a správaš sa jak pyšná princezna. No, presne taká. Maminka je potom z toho smutná a potom sa nečuduj. Keby mama zobrala veľkú palicu, no tak tomu čertovi by dala po papule. No, len či by sa jej chcelo. Lebo čertov sa bojá iba také deti, čo dobre vedia, že robia zle. A ja som preto robila, lebo deti na mňa kričíte. Všetci na teba kričíme, no. Peťo ma bije. No. Peťo ma bije. No, čo ti ja robím také? Ty kričíš, aj mama kričí. Aha, a ty nehulákaš? Ale ja mám na vás hulákať, keď mi toto robíte. Jaj, ty môžeš hulákať, hej?